Skutky apoštolov 6. kapitola 1. verš. V tých dňoch, keď sa zmnožili učeníci, povstalo reptanie Helicentov proti Hebrejcom, že pri každodennom obsluhovaní venujú sa ich vdovám menej pozornosti. Vtedy si zvolali 12 apoštolovia učeníkov a povedali im: neľúbi sa nám to, aby sme opustili slovo Božie a obsluhovali pri stole. Tak obzrite sa, bratia, po 7 dobrovoľných mužov spomedzi seba plných Svätého Ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme v tejto práci. My budeme snažne zotrvávať na modlitbách v službe slova. Ľúbilo sa toto slovo všetkým množstvom a vyvolili si Štepána, muža plnou viery Ducha Svätého. Ďalej Filipa Prochora, Nikolana, Timona, Parmezána, Mikuláša z Antiochie, Proselitu, ktorých postavili pred apoštolov, pomodlili sa, položili na nich svojich ruky. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov sa množil v Jeruzaleme a veľmi veľký zástup kňazov bol poslušný viere. Viete, my tu máme príbeh, kedy boli ustanovení diakoni do služby. Pretože apoštolovia museli obchádzať slovo Božie a museli venovať sa vdovám, tak museli si ustanoviť diakonov do služby, aby diakoni prevzali zodpovednosť, aby vykonovali to, čo mali vykonávať apoštolovia. A vieš, diakonská služba je veľmi dôležitá služba. Nie je to iba služba, kde služobník káže. Nie každý diakon musí kázať. Je to služba každodenného obsluhovania, posluhovania. Možno niektorí diakoni budú iba posluhovači. A nebudú kázať, ale budú iba posluhovači. Lebo toto je zároveň výplň tej práce diakona, že je to taká posluhová práca. Nie je to iba popredná práca, je to taká posluhová práca. A viete, my dnes ustavujeme diakonov do služby. Pôvodne som to chcel urobiť troška neskôr. Ale cítim,